Toto ti nikdy realitný maklér nepovie. Byty sú pas. A toto si tiež asi nikdy nepočul. Krásna bytovka. Vždy som chcel bývať v bytovke. Milujem, keď pred bytovkou nemám kde zaparkovať. Veverička. Natoč. Fuj, to nie je veverička. Netoč to. Teraz sa vezieme niekam, kde ti ukážem, ako môžeš bývať o mnoho lepšie v dome za cenu bytu. A tu už aj s pozemkom. Sme na mieste. Toto je montovaný dom, revolučná stavba, jediná svojho druhu na trhu. Je to montovaný dom, ktorý má prvky mobility a je určený prioritne na bývanie. Za dveria ideme do obývačky s kuchyňou a jednárenskej časti, z ktorej máš krásny výhľad na terasu. Za obývačkou sa nachádza menšia detská izba a na druhej strane väčšia spálňa. Spálňa je fakt obrovská. Vôjde tu jedna manželská posteľ, vstavaná skriňa, nočný stolik a výška v interiéri je 3 metre. Zabíjak času, prosím pekne. V štandarde je geberit vstavaná toaleta, ale v tomto prevedení je klasická toaleta, pretože takto si to zákazník želal. Sprchový kút 90, ohrev vody, toaleta, umývadlo alebo priestor pre práčku. Počuješ to? Nie? Sedíme v dome, ktorý je vystavený hneď vedľa frekventovanej hlavnej cesty. A je to absolútne ticho. Tak čo, rovnako veľký byt alebo takáto oáza pokoja? Čo by si radšej vybral ty?